Blíži sa záver roka a väčšina športových federácií si vyhlasuje svojich najúspešnejších a najlepších. Tak je to aj v atletike a teraz už vieme, že kráľovnou atletického roka 2023 na Slovensku je Viktória Forster. Viktória, pekný deň. Vítam ťa tu v takom improvizovanom štúdiu. Prvá otázka, samozrejme, ako si sa dozvedela a aká bola tvoja reakcia, že si sa stala ty atletkou roka? Tak ďakujem veľmi pekne. Ja som sa dozvedela vlastne iba pred pár hodinkami, že sa mi podarilo zvíťaziť túto anketu. Je to naozaj krásne, pretože je to taká tá odmena za celú tú sezónu, čo som vlastne musela odtrénovať všetko a potom ešte tie samotné preteky, aj keď to bola taká husenková dráha, ale som naozaj veľmi šťastná, že sa mi podarilo získať toto ocenenie. Hovoríš o husenkovej dráhe, presne tak si to aj ja si vysvetľujem. Naozaj boli tam emócie, tie smutné, potom tam bolo veľa veselých. Ten rok bol taký zvláštny, ty si zažila niečo také, že toľko nakumulovaných rôznych emócií z tých druhých pólov? Táto sezóna mi naozaj ukázala, aké to je byť na vrchole, ale aké to je aj s prepáčením spadnúť na zem. Nechcem to povedať hnusne, ale odstupom času musím povedať, že táto sezóna bola naozaj krásna a aj veľmi poučná, čiže na túto sezónu budem ešte veľmi dlho spomínať. Krátko si ju rozoberme. Najprv dám takú asi nevhodnú otázku. Boli tam tri také tie pády, ktoré spomínaš. Ktorý bol možno ten najbolestivejší? Vieme, že Istanbul, bola tam Budapešť a bolo tam Espoo. Keď na to sa obraciaš, tak čo ťa najviac bolelo vtedy? Tak asi to Espoo, pretože tam mala byť medaila. Tam som od seba očakávala dobrý výsledok. Ale zároveň aj ma veľmi boli Budapešť, pretože dodnes neviem, prečo som spravila takú obrovskú chybu. Aj keď si to pozerám a analyzujem si ten beh, tak to neviem pochopiť, pretože vybehla som tak, ako vždy, len som tam proste dala navyše tie kroky a dopadlo to tak, ako to dopadlo. No a Istanbul bol taký ten prvý pád, neočakávaný pád, ale tak športovec musí prejsť niečím takým, aby sme sa mohli dostať tým dobrým veciam a aby sme sa mohli teraz potešiť, aby som mohol zahojiť tie rany. Tak úžasná univerziáda, samozrejme. To je asi to, čo najradšej teraz bude z toho roka spomínať? Tak univerziáda a PTS meeting je v tejto sezóne asi obidva sú tieto také úplný top. Univerziáda hlavne kvôli tomu, že som tam zabehla limit na olympijské hry. To som sa chcela opýtať, že tam to muselo byť niečo neskutočné asi v tvojich pocitoch, v tvojej duši? Áno, tak vlastne ja som tam začínala pretekmi na 100 metrov a to bolo pre mňa niečo neuveriteľné, že sa mi podarilo postúpiť až do finále, pretože ja som to neočakávala. A v tom samotnom finále som bola taká úplne uvoľnená a proste som iba bežala a zrazu z toho bolo druhé miesto a ja, že čo? A naozaj som sa veľmi tešila a veľmi ma to nakoplo do tých prekážok, lenže som mala strašne málo hodín na to, aby som sa nejak z toho spamätala a zvládla ranný rozbeh, ale zvládla som ho potom v semifinále. No a do toho finále som išla neuveriteľne uvoľnená. A pamätám si, že v rozcvičke som povedala trenérke, že idem si po zlatú medailu a po miestenku na olympiádu. A ona to vyšlo. Ja som... Ona vtedy verila, keď si to povedala? Myslím si, že verila, ale bol tam taký, že že sú to prekážky. Ale áno, verila mi, ja som to cítila z nej a asi preto som si bola taká... Preto som bola taká sebavedomá, naozaj som sebavedomo išla do tých prekážok a ono to vyšlo a ja po dobehu som vlastne videla ten čas, vedela som, že je to kritérium zabehnuté na tie olympijské hry, lenže tam nikde nebol vetrúmer a ja som nevedela, či ten čas bude povolený. No ale ako na tabuli naskočil 12.72 národný rekord a vlastne som vedela, že to je ten olympijský limit, tak to boli emócie neskutočné. Možno ja som strašne emotívny človek, to asi vieme. Všetci vedia. Ale v tom momente som to nebrala úplne tak emotívne. Sice vo mne, vo vnútri, to vrelo.
Ale asi som si v tej chvíli neuvedomovala, aká veľká vec sa stala. Ja som sa pozrela na trénerku, tam som sa rozplakala, ale asi mi to ešte úplne tak nedocvaklo, že olympiáda. Mne ešte dlho potom vlastne docvaklo, že mám zabehnutý limit na olympijské hry. Až teraz si to nejak uvedomujem, keď je napríklad nejaký ťažší tréning a ja si poviem, že Viktória, že máš ten limit, ale teraz urob preto všetko, aby si tam aj niečo dokázala. A začínam si to uvedomovať, že tá olympiáda sa blíži. Hovoríš, že si to neuvedomovala hneď, tú olympiádu a podobne, ale je tam taká ikonická fotografia z tej Číny, keď ty si v tom cieli a kričíš tam, tá energia, to je tá aj hlavná fotografia tohto vyhlasovania atleta roka. V pozadí tam nejaká superka leží na zemi. Strašne zaujímavo to vyzerá, že ako máš, ako keby si mala nadvládu v tej chvíli nad všetkými a ten výtrisk tej energie, čo to potom znamenalo, keď si ešte olympiádu v hlave vôbec nemala? To bolo len bezprostredná radosť toho, že čo si tam dosiahla? To bolo to, že som vlastne zvíťazila, pretože ja som vedľa seba počas toho behu evidovala tú Číňanku a naozaj som si hovorila, že nemôže sa dostať predo mňa, nemôže sa dostať predo mňa. Ja som proste iba prepletala tými nohami, boli tam kolízie, kedy som zobrala za sebou prekážku, ale som si povedala, že teraz som ja tá silnejšia, nie tá prekážka. A potom, keď som videla, ako som sa predklonila do tej cieľovej rovinky, teda na tú cieľovú čiaru, a videla som, že ona je až za mňou, tak to bola radosť z toho víťazstva a potom ten čas a všetko. Takže ten daný moment, ako je odfotený na tej fotke, tak to je radosť z víťazstva. Ale naozaj ma veľmi mrzí tá fotka, pretože tá Maďarka, spomínaná, ktorá tam zrovna spadla, tak tá fotka je taká, že ja sa tam teším, ona je zrovna na zemi, ale... To je šport. Ale je to šport, presne. Ty si mala niekedy opačné tie polohy. Áno, presne. Tá fotka úplne ukazuje to, že čo sú tie prekážky, že niekedy je z nich úplná radosť a niekedy je to ten pád. Že úplne tá fotka znázorňuje túto moju sezónu, že pád a radosť. A že to tam musí byť. Ale krásna sezóna, veď nakoniec vidíš si atletkou roka, tak asi bola viac pozitívna. Ale ja sa ešte pýtam jednu vec. Ty si fantasticky prekvapila aj na hladkej stovke. Toto naozaj sa nečakalo, že ty dokážeš, však to bol vyše 50-ročný rekord Evy Gleskovej, ktorý si ty dokázala prekonať. Tak čo si viac teraz tak ceníš? Je to ten rekord na hladkej stovke národný alebo na tej stovke prekážok? Tak, slovenský rekord určite na hladkej stovke, ale na prekážkach ten čas pre mňa tiež veľa znamená, pretože ma dostal na olympiádu a zároveň je to tiež slovenský rekord, ale tá hladká stovka, ja som to od seba tiež neočakávala. Vedeli sme, že som rýchla s trénerkou, pretože na tréningoch som to dokazovala, ale že to takto dopadne na tej PTS-ke, som ani vlastne neverila. Opýtam sa, neviem, pani Glesková komunikovala potom nejako? Mali ste nejaké také rozhovory? Pretože toto naozaj sa čakalo, že to budeme čakať ešte možno ďalších 50 rokov. Mali ste nejaké také rozhovory už? Mamine písala, gratulovala, čiže bol tam ohlas z jej strany, čo ma naozaj veľmi potešilo. Takže tiež to bola taká motivácia ďalej bojovať. Každopádne tých motivácií máš teraz veľa, máš aj tú olympiádu pred sebou. Ešte sa opýtam jednu vec. Si sa stala raz atletkou, teda športovkyňou mesiaca na Slovensku a tam sa dáva 5000 eur, myslím, odmena a ty si to venovala svojmu klubu, Mostáreň Brezno, že? Kde si začínala. Vysvetli, prečo teda si sa takto rozhodla? Tak boli tam moje začiatky. A trenérka z toho klubu vo mne videla niečo a robila všetko preto, aby sme mali tie podmienky úžasné, aj keď nemali úplne financie na to, ale to zázemie sme tam mali úžasné. A keď prišla táto možnosť im pomôcť, teda pomôcť niekomu, tak ma hneď napadli oni, pretože urobili pre mňa veľmi veľa, tak som im to chcela aspoň nejak splatiť. A trenérka sa mi aj ozvala, veľmi, veľmi im to pomôže, takže som naozaj veľmi rada. No to ja teraz nie si len ty. A ja samozrejme, pekný počin. Viki,
Budeme ti držať palce aj v ďalšej sezóne. Na tej olympiáde budeme ťa pozorne sledovať. Predtým je ale Rím, Európa, kde ty môžeš mať veľmi vysoké ciele. Takže možno na záver, čo ťa tak poteší budúci rok? Zvládnuť rozbehy na prekážkach. Dostať sa do cieľa hneď zo začiatku, bude veľký úspech. Ale nie, robím si srandu. Ja pôjdem do každého preteku s tým, že budem bojovať. Či to už vidia, alebo nie. Budem vedieť, že som do toho dala všetko. Ale v prvom rade musím zvládnuť prípravu zdraví, čo sa zatiaľ darí. Ale taká sezóna ešte ďaleko a dlhá príprava predo mňou, takže, ale dostať sa z rozbehu ďalej by bolo naozaj veľmi pekné. Hlavne na tých vrcholných podujatiach. Budeme ťa sledovať, budeme držať palce, my iné nemôžeme iba ti držať palce. Nech sa naozaj darí, nech to v tých tréningoch ide a hlavne na tej olympiáde. Ďakujem veľmi pekne. To bola Viktória Forster, atletka roka 2023 na Slovensku. Pekný deň.